ako zistíme, alebo ako sa väčšinou preukazuje náznak, alebo charakteristika otočenia formačného trendu N3 na páre euroamerický dolár. Tých signálov z pohľadu 22-ročnej štatistiky môže existovať niekoľko, ale ja vymenujem tie, ktoré formačný trend vždy otočili a nikdy nepochybili. Najsilnejší ukazovateľ formačného trendu N3 sa meria vždy v týždenom grafe. Tento silný trendový ukazovateľ sa za 22 rokov nikdy nemýlil. Indikátor N3 považujem za jeden z mála, ktorý dokáže dopredu určiť smer trendu a po jeho potvrdení, z neho niet úniku.